Takže zdravím vás všetkých. Ja som bola práve v rádiu, priznávam prvýkrát v Rádiu Express a všetkých vás veľmi pozdravujem. Jana Olhová teda si zadabuje dnes naozaj celkom taký, si myslím, úplne v pohodičke zvuk. Hej, úplne v pohodičke. Najprv si ho len vypočujte celý, celý si ho vypočujeme všetci, aby ho počul každý a potom prejdeme na dubbing. Takže nech sa páči. Innerstad taxi, du och Silvia? Nämen lilla gubben, du ska väl inte ringa när jag sitter på min... Jo, jag tycker att det går faktiskt väldigt fint. Och ja, de är så trevliga. De har bjudit på kaffe och jag har pratat med både man och kvinnor. Du, är du min egen lilla bagare? Puss på sig. Neviem, prečo mám pocit, že to bola nejaká kuchárska show, alebo čo. Áno, ja práve myslím na to, že kedysi s Ferom Liptákom, ak ho poznáte, to je scenograf a výborný výtvarník, tak sme vždy si robili srandu, že sme dabovali, vypli sme si zvuk a on stále robil Hemendex. Hemendex a Bundáš Kenír a o tom sa točilo celé, tak teraz nehádam, táto spomienka pomôže. Dobre, tak ideme na to. Dnes ráno dabuje Jana Olhová, vynikajúca slovenská herečka. 3, 2, 1, poďme. Bože, ja neviem, či si urobím ten Hemendex dnes. Ale prosím ťa, skús to, že to nie je zložité. Pozri, vezmi si vajíčka a hodíš to na pannicu. Ale netreba šunku. Nie, to môžeš robiť aj bez šunky. Bože, to je niečo fantastické. Poď, ja to skúsim. Je to úžasné. Ten Hemendex nemá chybu. Poď, skús to. Takže tak, keď by si vyzerala... Krásne! Vynikajúce dnes, dámy Jana Olhová.